týme alebo vo firme nastane nasledovná situácia. Máme niekoho, kto sa z bežného kolegu, zamestnanca, stane zrazu manažérom. Nie je to manažér, ktorý by prichádzal z vonkajšieho prostredia, je to niekto, kto v týme alebo vo firme už nejakú dobu existuje, ale zrazu sa posunie z tej kolegiálnej do vedúcej pozície. A občas práve tento presun z kolegiálnej do manažerskej pozície robí práve novonastupujúcemu manažérovi trošku problém. No a v tomto videopríspevku sa pozrieme na to, ako tento problém riešiť, respektíve ako a akým spôsobom eliminovať jeho negatívne dopady. Vítajte, moje meno je Martin Prodaj, som lektor, coach, školiteľ soft skills tréningov a v tomto videu, ako som avizoval na začiatku, sa pozrieme možno na prvý pohľad nie na úplne vážnu záležitosť, ale v každom prípade na tému, ktorá sa občas manažerovi prihodí alebo do ktorej sa občas manažer dostane. A totiž presun z jednej role, role kolegiálnej, role bežného zamestnanca, do role druhej, do role vedúceho pracovníka, do role manažera. Poďme si túto situáciu nejakým spôsobom najprv rozklúčovať alebo pozrieť sa na ňu podrobnejšie, aké problémy by vlastne mohli pri tomto presune nejakým spôsobom vzniknúť. Čo je najčastejšie, alebo čo sa najčastejšie objavuje ako problém je to, že zrazu s presunom do novej role, do manažerskej role, vznikajú nové povinnosti, vzniká nový spôsob komunikácie, vzniká nový spôsob prístupu už manažera k jeho bývalým kolegom a toto práve v situácii, pokiaľ v predošlej role boli napríklad veľmi blízke, veľmi kamarátske, veľmi neformálne vzťahy, môže robiť problém. Predsa len predstavte si to, že jeden týždeň ešte ako kolega s ostatnými chodíte spoločne na obedy, spoločne idete na pivo, na kávu a tak ďalej a o týždeň na to už ste vedúci pracovník, už ste manažer a máte napríklad rozhodovať o tom, či vašim bývalým kolegom, ale tak kolegom stále, ale nie na tej rovnakej úrovni, napríklad prisúdite nejaké odmeny, či im pridelíte dovolenku, prípadne im povolíte využívanie nejakých ďalších firemných benefitov. Keby ste boli kamarát, tak poviete, áno, samozrejme, prečo nie sme na rovnakej úrovne, dám ti, dovolím ti, umožním ti. Ako manažer ste v inej situácii, musíte pracovať s obmedzeným časom, s obmedzenými zdrojmi, finančnými, ľudskými a tak ďalej. A to znamená, že nie vždycky budete schopní vyhovieť úplne každej požiadavke a teda s najväčšou pravdepodobnosťou občas budete musieť aj odmietnúť. No a to je prirodzene niečo, čo nikto z nás nemá rád, byť odmietnutý. A toto je práve tá situácia, jedna z takých tých konkrétnych príkladov, kedy naozaj ten novonastúpený manažer má trošku problém. Má naozaj využívať tú svoju manažerskú pozíciu, vžiť sa do svojej manažerskej role a povedzme stať sa zrazu direktívnym, skutočne tvrdoriadiacim manažerom, alebo má zostať nejakým spôsobom kolegiálny, možno takým tým empatickým, ležérnym manažerom, ktorý to veľmi na tie pravidlá nebude hrať a tak ďalej. Je tu nejaká dilema, ako si s ňou poradiť? Úplne na začiatku, samozrejme nový manažer alebo manažer na novej pozícii si potrebuje nejakým spôsobom, a to je veľmi, veľmi dôležité, nastaviť jasné pravidlá. Ako bežný člen kolektívu, bežný člen tímu, tam žiadne pravidlá nenastavujete. Ste proste člen tímu a tie pravidlá pre vás nastavuje firma, oddelenie cez ústa svojho manažera. Pokiaľ ste novonastúpený manažer, ktorý prichádza z tohto tímu, tak si potrebujete nejakým spôsobom updateovať kontrakt, by sme mohli povedať. To updateovanie kontraktu znamená, že aj keď ste doteraz nemali žiadne pravidlá komunikácie, spolupráce, riešenia problémov, riešenia konfliktov a tak ďalej, tak si to budete musieť nastaviť. Je celkom dosť dobre možné, že v prvých týždňoch, v prvých mesiacoch nebudete mať vôbec žiadne problémy. To znamená, že prirodzene akoby prejdete z tej zamestnaneckej role do tej manažerskej role a ľudia, ktorým zrazu začnete šéfovať, sú s tým úplne v poriadku. Rešpektujú vás, berú vás ako manažera, úplne bez problémov prijímajú aj povedzme nepopulárne opatrenia alebo príkazy, ktoré občas každý manažer musí vydať.
Samozrejme, to je ten príklad, ktorý by sme chceli mať, aby nastal. A pokiaľ táto situácia naozaj nastala, tak sa skutočne jedná o taký malý zázrak, by sme mohli povedať, a môžete byť radi a v podstate nemusíte v princípe nič riešiť. Druhá situácia, opačná situácia, nastáva vtedy, kedy v týme začínajú vznikať problémy. Kedy ľudia napríklad sa obracajú na vás stále v tej pozícii zamestnanca, respektíve vás vnímajú ako kolegu a obracajú sa na vás ako na kolegu. Ale táto situácia už neplatí. Už ste vedúci pracovník, už ste manažér a aj ten ich postoj by mal byť trošku iný. Pokiaľ to nie je, pokiaľ tá zmena toho postoja, zmena komunikácie, zmena prístupu členov tímu voči vám zostáva neustále rovnaká a nič sa na nej nezmenilo, je možno dobré, ako som povedal pred chvíľkou, znovu updatovať tie pravidlá, respektíve vytvoriť nové pravidlá, pokiaľ tam žiadne predtým ešte neboli vytvorené. To znamená, sadnúť si s tými ľuďmi, či už jednotlivo, možno jednotlivo by bolo na začiatku vhodnejšie a potom ako s týmom, a porozprávať sa s nimi o tom, čo vlastne ten váš presun z kolegiálnej do manažerskej pozície znamená. Ide o to vyjasniť si vzájomné očakávanie. To ste ako kolega medzi sebou ste si vzájomné očakávania veľmi nevyjasňovali, pokiaľ tam nedochádzalo k nejakým treniciam alebo k nejakým konfliktom. Ale ako manažer to budete musieť urobiť. To znamená, prejsť si s nimi základné prvky vašej spolupráce. Čo očakávate vy od nich, čo očakávajú oni od vás, na to sa ich treba spýtať, aké máte vy požiadavky, akú máte vy predstavu, aké parametre by tí zamestnanci mali spĺňať, aké parametre dobrej práce by tam mali byť naplnené. Skrátka dobre, aby bolo jasné, čo si vaši noví podriadení voči vám môžu dovoliť. Opäť, to je niečo, čo nie je úplne explicitné a z tej vašej predošlej role to nemusí byť veľmi zjavné. Povedzme, ako zamestnanec, ako kolega, nemusíte mať nároky na kvalitu alebo spôsob doručenia práce, pretože ste kolega, v princípe je vám to jedno. Ale ako manažer je to niečo, čo budete musieť strážiť. Niekto vám zadáva úlohy, možno vedenie firmy a tak ďalej, sú tam nejaké ciele, ktoré sú kaskádované na vaše oddelenie a tie potom musíte opäť ďalej rozklúčovať na konkrétnych jednotlivcov, konkrétnych zamestnancov, ktorým tie úlohy musíte prideliť. Musíte im nastaviť nejaké ciele, tieto ciele musíte vyhodnocovať, na základe toho vytvárate nejaké odmenovanie a tak ďalej. A to všetko je niečo, čo aj pre vás a aj pre tých zamestnancov je úplne nové. Nikdy predtým ste v tej situácii neboli, takže je logické, že častokrát ľudia, vaši noví podriadení, nemajú úplne jasno v tom, čo vlastne od vás môžu očakávať. Aký štýl spolupráce vyžadujete, aký štýl komunikácie vyžadujete. Ako spolu navzájom komunikovať, možno osobne, telefonicky, mailom, to všetko je niečo, čo potrebujete na začiatku nanovo nastaviť. Pokiaľ máte nastavený systém, to znamená, prešli ste si takéto kolečko s tými ľuďmi jednotlivo, možno v skupine, je to možno aj také predstavenie, kvázi formálne, na nejakej porade, v rámci nejakej porady povedať, áno, teraz sa situácia zmenila, som zrazu vašim manažerom. Toto v našom vzťahu ostáva rovnaké a toto sa v našom vzťahu mení a to je to, čo som s vami individuálne preberal, o čom som s vami individuálne rozprával. Po nejakej dobe, možno mesiac, dva, možno tri, si ten nový štýl spolupráce vyhodnotíte. Je tým ľuďom naozaj, ktorí vlastne teraz pre vás pracujú, ktorí sú vaši podriadení, je im skutočne všetko jasné? Rozumejú tomu, čo majú robiť? Ako to majú robiť, ako majú reportovať. Aké sú vzťahy? Máme v tom vzťahu alebo v tej spolupráci máme takú tú hardovú zložku, to sú tie dáta, informácie, jasné výsledky a tak ďalej. Ale potom je tam aj tá vzťahová zložka. To znamená, rozumieme si, vychádzame si, nemáme medzi sebou konflikty. Vy ako manažer, ktorý riadi tým, vyhodnocujete obidve tieto veci. Aj tú hardovú, to znamená, ako vaši ľudia, vaše oddelenie doručujete výsledky, v akej kvalite, v akom stave, na čas a tak ďalej. Ale takisto, v akej atmosfére to robia, s akým postojom voči vám a ako to ovplyvňuje vzťahy, ktoré vaši ľudia voči vám majú. No a pokiaľ po dvoch, troch mesiacoch zistíte, že vami nastavený systém je funkčný, a to znamená, že celé oddelenie
funguje ako švajčiarske hodinky, výsledky sa doručujú, ľudia sú pri tom spokojní, potreby jednotlivých členov tímu sú naplnené, rovnako aj vaše potreby, tak si môžete potlapkať po pleci a povedať si, že ten transfer, ten prenos alebo ten prechod z tej role zamestnaneckej do role manažerskej sa zvládli. No a ja dúfam, že táto malá inšpirácia o tom, ako vlastne zvládnuť presun zo zamestnanskej kolegiálnej do manažerskej vedúcej pozície vám bude nápomocná a verím, že vám to pomôže zvládnuť aj práve možno tie náročnejšie situácie, ktoré určite vo vašej práci manažera skôr alebo neskôr nastanú. No a v tom vám samozrejme ako obvykle držím palce.